Je tu ďalší diel série Programuje medzi tým, venujem sa jazyku PHP. V PHP nie je možné, aby jedna trieda dedila z viacerých tried. To znamená, v PHP nikdy nemôžete natrafiť na nasledujúci riadok kódu. Class T1, extens T2, čiarka T3. Tento problém však umožňujú obísť traity. Traity to sú vlastne kolekcie metód a jedna trieda môže používať viacej traitov. A vďaka traitom môžeme ako keby obísť ten problém viacnásobnej deličnosti. Traity sa masívne využívajú napríklad v frameworku Laravel. Vďaka ním sa naša kostra zmení na panačika, ktorý má skin. Prejdeme do krvavého terminála, kde si spustím môj program PS, ktorý vykoná rutinné operácie, otvorí mi VS Code, spustí server a ja si môžem hneď vytvoriť súbor traity.php. A tu nesmiem zabudnúť na otáznik PHP a hneď začnem vytvárať trait. Prvým traitom bude trait poštová schránka. Sme si povedali, že nie je možné vytvárať inštancie traitu. Tak skúsime, či je to pravda. Dáme si premenu T, nový trait menom poštová schránka. Uložíme to. Vidíme, že VS Code nám nehlási žiadnu chybu. Prejdeme do terminála, kde prejdeme na adresu /traity.php a máme tu chybu. Ešte dám lupu na 500. Fatálna chyba. Nemôžem vytvoriť inštanciu traitu poštová schránka. Takže naozaj je to pravda. Inštancie traitov sa nedajú vytvárať. Takže to môžem zmazať a v tom traite vytvorím nejakú verejnú funkciu. Napríklad funkciu, že mi prišiel balík. Takže dáme tam balík a tá funkcia bude vracať nejaký text. Prišla pošta, prišiel a môžem dať aj nejaký parameter, čo prišlo, a urobím z toho takú všeobecnejšiu metódu, funkcia prišla pošta. A tu vytlačíme to, čo nám prišlo. Nesmieme zabudnúť na bodko čiarku. Teraz si vytvoríme nejakú triedu. Môžeme si dať triedu balík. A táto trieda bude používať trait poštová schránka. Takže použijeme kľúčové slovo použi a poštová schránka. Takže pri triedach, pri dedení máme extens, pri rozhraní máme implements a pri traitoch máme použi. No a teraz, keď si vytvoríme novú inštanciu
tej triedy balík. Takže dáme to takto. A vytvoríme premennú, dajme tomu B. Nová inštancia. Nemusíme tu používať tú zátvorku, keď tá trieda nemá žiadny konštruktor. Stačí to takto. No a teraz môžeme zavolať metódu prišla pošta. A ako argument použijeme reťazec s tým balíkom. No a dáme si to aj zobraziť, takže dáme echo. No a môžeme to pridať nakoniec ešte prechod na nový riadok s čiarou. Uložíme to a môžeme to vyskúšať. Obnovíme stránku. Prišla pošta, prišiel balík. Takže funguje to. Môžeme si vytvoriť ďalšiu triedu. Napríklad triedu Zalúbený list. A tiež táto trieda bude používať trait poštová schránka. Toto je možné aj s triedami. Toto nie je viacnásobná dedičnosť. Toto je, že viacej tried používa jeden trait. Aj môže byť, že viacej tried používa tú istú triedu. To nie je viacnásobná dedičnosť. Viacnásobná dedičnosť je vtedy, keď jedna trieda používa dedí z viacerých tried. No a môžeme si tiež urobiť niečo podobné. Takže to skopírujem. A teraz dám novú inštanciu pre zalúbený list. Môžem to zavolať tiež s reťazcom zalúbený list. Uložiť, obnoviť. Funguje všetko tak, ako má. No a až teraz si ukážeme tú ako keby viacnásobnú dedičnosť vytvorenú pomocou traitov. Takže keby sme si vytvorili nejaký iný trait, dajme tomu trait, dáme tam nejaký budík, to bude trait čas hodiny. No a tento trait bude mať verejnú funkciu, dajme tomu čas. No a táto verejná funkcia bude vracať text. Tu máme prišla pošta, prišiel balík a tu môžeme pridať, že o a nejaký čas. Takže použijeme tiež parameter čas. Prišla pošta, prišiel balík o a dáme tam čas. No, trocha to upravíme, teraz to hr nebude tu, ale bude to za tým časom. Aby to sa to dalo do jedného riadku. No a teraz trieda balík bude používať nielen triedu poštová schránka, trieda balík bude používať nielen trade poštová schránka, ale aj trade tie hodiny. Keď na to ukážem stopky, trieda stopky. A medzi tým musí byť čiarka. Takže tu máme ako keby viacnásobnú dedičnosť. Jedna trieda má prístup k metódám prvého tradu aj druhého tradu.
je to trieda balík, takže tu môžem pridať ďalšie echo. A teraz zavoláme metódu čas. A to metódu čas zavoláme, je to metóda čas, áno, tú metódu čas zavoláme s reťazcom, o koľkej prišiel ten náš balík. Dáme tento čas, vyzerá to byť 9:30. Uložím to, prejdem sem, obnovím stránku a vidíme, prišla pošta, prišiel balík o danom čase. Tým sme ukázali, ako môže jedna trieda využívať viacero tradeov. Je čas vypariť sa.